Záhradné chodníky sú zvyčajne ťažké, preto vyžadujú dôkladnú prípravu podkladu. Tento chodník je ľahký a pevný. Náš variant je možno revolúciou vo výstavbe chodníkov. Keby som na to prišiel skôr, urobil by som takýto chodník okolo projektu Dom za $1000 a stal by sa z neho okapovým chodníkom. Súčiastky nášho chodníka sú výrazne ľahšie ako dlažobné kocky, prírodný kameň, prírodná dlažba alebo liatý betón. Preto na montáž stačí len odstrániť trávnik a mierne prekypriť pôdu. Takéto chodníky je možné vyrobiť na jednom mieste, previesť vlastným autom, ľahko vyložiť a rýchlo zmontovať na inom mieste. Výroba je veľmi jednoduchá a ľahká, takže ju zvládne aj slabšie pohlavie. Použité sú veľmi dostupné stavebné materiály, ktoré sa dajú kúpiť v každom stavebnom obchode. Takéto chodníky umožnia, aby naše záhradné a vidiecké pozemky boli krásou porovnateľné s luxusom Rubľovky, a to za pár drobných. Stačí len trochu príjemnej práce a k kompostéru, vonkajšej toalete či letnej sprche sa dostanete po luxusných chodníkoch v stredomorskom štýle. Minimum práce, maximum estetického efektu. Diváci kanála Pesničky Jašu Kosiaka sa túto dôležitú informáciu dozvedia ako prvý. A teraz všetko pekne po poriadku. Ahojte všetci. Prišiel čas predložiť náš záhradný chodník, ktorý sme urobili pred niekoľkými rokmi. Urobiť ju hneď v požadovanej dĺžke nám neumožnila drahota prírodného kameňa. Rozhodli sme sa chodník predložiť až sem. Budem používať možno inovatívnu metódu, ktorej nápad mi už dlho víril v hlave. Takto je to asi príliš úzke. A takto zase príliš široké, to je už celý bulvár. Z predchádzajúceho, úspešne zrealizovaného nápadu mi zostalo trochu Penoplex Comfort. Dosky, ktoré zdrsňujem z oboch strán čepeľou pílky na drevo odpojenou od ručky. Je to najjednoduchší a najrýchlejší spôsob, ako doskám dodať potrebnú drsnosť. V každom prípade, aspoň pokiaľ viem ja. September ma veľmi teší abnormálne dobrým počasím. Preto som sa do práce pustil v záhrade, priamo na tráve. Chcem sa nabiť teplom, ktoré čoskoro vystrieda sichravé počasie. Listy Penoplexu medzi sebou lepím polyuretánovou stavebnou lepiacou penou. Počas tuhnutia lepidla ich zaťažím. Na tento účel používam prvky klasických chodníkov, ťažkú dlažobnú platňu. Kým je teplo, lepiaca pena tuhne veľmi rýchlo. Už asi o 20 minút môžete odrezať vytlačený prebytok. 3 zlepené listy po šírke majú rozmery takmer 180 cm. Nájdem stred a rozrežem polotovar na rovnaké časti. Používam dosky z Penoplexu s hrúbkou 3 cm. Na okrajoch majú polodrážku, ktorú odrežem. Na doskách z Penoplexu s hrúbkou 2 cm takéto polodrážky nie sú. Ale zatiaľ som sa neodhodlal takto šetriť na hrúbke. Teraz sú polotovary široké takmer 90 cm a to je presne to, čo potrebujem. Zvyšky Penoplexu sú fajn, ale musel som zájsť do obchodu aj po ostatné ingrediencie. Ďalej prichádza na rad omietková sklotextilná mriežka, odolná voči zásadám, s veľkosťou oka 5x5 mm. Predáva sa v rolkách so šírkou 1 m. Krájam ju na kusy dlhé 2 m. Na 2 prvé skúšobné prvky chodníka budem potrebovať 3 takéto kusy, z ktorých jeden rozrežem pozdĺžne, v strede. Miešam omietkovo lepiacu zmes, ktorú používajú pri zatepľovaní fasád. Na túto zmes sa na steny, ktoré treba zatepliť, lepia Penoplex alebo fasádne dosky z kamennej vlny. Potom s jeho pomocou vytvárajú na povrchu základnú armovaciu vrstvu. Takúto vrstvu som začal vytvárať na povrchu prvého polotovaru. Aby som mohol prejsť k druhému polotovaru, bolo potrebné uvoľniť pracovné miesto. Na to som použil plastový sud, ale keďže nemala rovnomernú oporu, polotovar sa prehol. Takto ju nemôžem nechať. Lepidlová zmes stuhne a povrch zostane navždy takto prehnutý. Preto vraciam polotovar späť na stôl. Kvôli týmto manipuláciám sa objavila malá chyba na čerstvej armovacej vrstve. Opravujem ju pridaním tenkej vrstvy lepiacej zmesi. Celý tento problém vznikol preto, že som sa neodvážil položiť nestuhnutý polotovar so visiacej sieťkou na trávu. Bál som sa, že sa na okrajoch odlepí od extrudovaného polystyrénu. Úlohou na prvých 2 doskách je vyskúšať technológiu. Potom by mal proces prebiehať oveľa rýchlejšie. Pomohla drevená lavička a druhý pár rúk.
Nanášam lepiacu zmes na druhý polotovar. Zatláčam do nej sklotextilnú mriežku širokou stierkou a vyrovnávam ju do relatívnej roviny. Medzi tým povrch druhého polotovaru stuhol, upravujem jeho okraje. Vymieňame polotovary na rohoch, sklotextilnú sieťku zastrihávam. Opäť miešam omietkovo lepiacu zmes a nanášam ju na druhú stranu. Nezabúdam tiež natriť lepidlo aj na hrany. Ďalšie kroky pripomínajú balenie kusu extrudovaného penopolystyrénu do obálky zo sklotextilnej sieťky. Takto sa vystúžia nielen obe plochy, ale aj všetky hrany. Počul som, že existuje Megapolis, ktorého primátor sa veľmi stará o kvalitu ciest a chodníkov a neustále ich zlepšuje. Mojím skromným snom je, aby táto metóda prispela k zlepšeniu chodníkov aspoň na území celého postsovietskeho priestoru. A ak toto video zdieľate všade, kde sa len dá, budete na to mať tiež svoj podiel. Poďme sa o to spoločne usilovať. Po zatuhnutí nerovnosti na hranách opravujem špachtľou. V zložení zmesi sú špeciálne polyméry na zvýšenie priľnavosti k izolácii a cement. A cement dosahuje väčšinu svojej pevnosti za 28 dní. Preto po prvom zatuhnutí je všetko jednoduché opraviť. Novoprichádzajúcim divákom kanála Pesniašu Koziaka oznamujem, že táto ponorná kaďa je vyrobená asi na 90% tiež z penoplexu. Horúčavy pominuli, preto ju používame ako zásobník na vodu. So druhým polotovarom všetko opakujem presne rovnako. Zúbkovaná strana nerezového hladidla umožňuje naniesť lepiacu zmes na povrch rovnomernejšou vrstvou, než keby ste to robili hladkou stranou. Zúbkovaná strana je na to určená. Hladkou stranou hladidla zatlačam sklotextilnú sieťku do lepidla. Prebytočné malé kúsky sieťky odrežem. Aj keď je už september v plnom prúde, slnko ešte stále poriadne hreje. Bez tieňa sa lepidlo dosť rýchlo začne takto ťahať za stierkou. Musel som povrch postriekať vodou. Všeobecne je lepšie robiť takéto veci v tieni. Širokou stierkou sa podarí povrchu dodať viac než dostatočnú rovnosť na zamýšľaný účel. Som si istý, že na to, čo som sa rozhodol urobiť, vôbec netreba žiadne stavebné skúsenosti. Celý postup je neuveriteľne jednoduchý a zvládne ho nielen silnejšie pohlavie, ale aj to slabšie. Na slnku lepidlo rýchlo schne, preto sa snažím povrch zvlhčovať. Cement má rád vlhkosť. Na tomto mieste som pochopil, že improvizované obálky zo sklotextilnej sieťky a lepidla s výplňou z penoplexu vychádzajú takmer presne tak, ako som si to predstavoval. Preto som išiel a dokúpil ešte lepidlo, sieťku a penoplex. V jednom balení je 13 dosiek s hrúbkou 3 cm. Dosky môžu byť aj hrubšie. Opäť zdrsňujem dosky penoplexu. Mimochodom, existuje aj izolant už s drsňaným povrchom, ktorý sa volá Penoplex Stena. Ale v najbližšom obchode pri našej dedine ho už vykúpili. A ísť do vzdialenejšieho obchodu sa mi nechcelo. Rýchlejšie je zdrsniť latky. Navyše je to výborná rozcvička. V ďalších prácach na záhradnom chodníku som sa rozhodol pokračovať pod prístrežkom. Penoplex Comfort sa používa na zateplenie striech, stien a balkónu. Ja ho však používam vo veľa širšom rozsahu. Robím to všetko na vlastné riziko. Materiál ma ešte ani raz nesklamal. Našťastie nejde o vojenské dymové maskovanie, ale len o spaľovanie nepotrebnej vegetácie. Susedia začínajú každoročný rituál. Zákazy spaľovania lístia a rastlinných zvyškov pre občanov na ich vlastných pozemkoch nie sú v environmentálnej legislatíve nášho Bieloruska stanovené. Toto je skutočná sloboda. Ani v slobodnej Amerike by to určite neprešlo. Keď ma z dymu od susedov rozbolela hlava, začal som premýšľať, či nám tá naša bieloruská sloboda vôbec stojí za to. Možno by bolo lepšie inak. Napríklad ako u Nemcov, ktorí všetko robia podľa pravidiel a každú činnosť musia schvaľovať na množstve úradov. Ale odháňam od seba tieto myšlienky.
Takto by sme určite stratili našu slovanskú bláznivosť, autentickosť. Sused akoby vycítil, že v mojich génoch, okrem slovanských a pohanských, je aj prímes veľmi vzdialených východných génov. Preto len zosilňoval túto dymovú a ohnivú show, potvrdzujúc nadradenosť slovanského sveta. V jednom momente sa mi dokonca zdalo, že do ohňa pridal rastlinu, ktorú nie je dovolené pestovať. A teraz bude musieť byť v dedine vyhlásený sviatok. Aké myšlienky len človeku nenapadnú pod vplyvom tohto dymu? Za večerného sumraku suseda vystriedala sused a pokračovala v bláznivom obrade. Napriek našim prosbám, aby aspoň v noci prestala, tvrdila, že zákon to nezakazuje. A ďalej vyháňala démonov. Genetickú pamäť nevymažeš, ani rozpáleným železom. Podľa mojich osobných pozorovaní sa sklony k takémuto druhu pyrománie objavujú s vekom. Našťastie však nie u každého. Dôchodkový vek jej rozkvetu len napomáha. Takéto prejavy v skoršom veku môžu súvisieť s tým, že psychologický vek už smeruje k dôchodkovému. Ale to nie je isté. Preto tí, ktorí sú už pripravení okúsiť vidieckú romantiku, by sa mali zamyslieť nad tým, ako veľmi sa do nej chcú ponoriť. A možno, aby ste neboli vyhnaní spolu s démonmi, je lepšie uprednostniť satelitnú obec pred dedinou. S viac homogénnym kontingentom, pre ktorý boj o úrodu nie je na prvom mieste. Mimochodom, na zníženie škodlivých vplyvov na prírodu a dýchací systém susedov už dávno používame záhradný drvič. Prácu na vytváraní ostatných prvkov chodníka som sa rozhodol robiť na podlahe. Pre mňa je to bežnejšie usporiadanie dielov ako na stole. Keď sme robili minibazén, z XPS mi zostalo niekoľko zaoblených odrezkov, z ktorých som sa rozhodol jeden použiť. Prakticky bezodpadový proces. Práve na podlahe som podobným spôsobom vyrábal rekordne lacné tepelnoizolačné steny v projekte Dom za $1000. Stenové prvky nášho vonkajšieho eurotoaletu. Základ veľmi teplého vysokého záhonu. Výplň posuvných brán. Všetko s použitím Penoplexu. Mimochodom, veľmi podrobné videá o tom všetkom sú na kanáli Piesne Jašu Kosiaka. Odkazy na ne nechám aj pod týmto videom. V zásade by sa dala z Penoplexu zlepiť jeden veľký polotovar. Z oboch strán vyarmovať a potom narezať na požadované prvky. Napríklad takto som robil výplň posuvných brán, ktorá bola na 90% z Penoplexu. Ale v takom prípade zostávajú nechránene nevyarmované hrany. Keď som robil vysoký teplý záhon z XPS, hrany som vyarmoval zvlášť. Pri prvkoch chodníka chcem mať hneď zosilnené hrany. Preto je celé toto trápenie so zabalením Penoplexu do siete. Často sa ma pýtajú, akú omietkovo lepiacu zmes je najlepšie použiť. Mám len jedno kritérium výberu. Cenu. Prídem do obchodu a vyberiem ten, na ktorý je momentálne najväčšia zľava. Každá značka stavebných zmesí, ktorá si váži samú seba, vyrába lepidlo na minerálnu vlnu a penový polystyrén. Zatiaľ nemôžem vyzdvihnúť nejaký konkrétny. Ani jeden z nich sa určite sám na povrch nenanesie. Nie som profesionál, som len obyčajný amatér. Preto som si nevytvoril vzťah k žiadnej konkrétnej značke. Práca je veľmi jednoduchá a ľahká. Širokou stierkou sa veľmi ľahko dosiahne dostatočná rovnosť. Tento materiál môže byť napríklad aj výbornou voči poveternostným vplyvom odolnou pracovnou doskou. Mimochodom, použitie tohto materiálu na výrobu spoľahlivého vonkajšieho nábytku je samostatná kapitola, ku ktorej sa dúfam raz dostanem. Stavať. Stále je čo stavať. Môj variant je experimentálny, takže jeho opakovanie je úplne na vašej vlastnej zodpovednosti. Ale na základe určitej osobnej skúsenosti nevidím nič, čo by mohlo brániť jeho úspešnej realizácii. Aby to vydržalo váhu len jedného alebo niekoľkých ľudí. Klasické záhradné chodníky sa vyrábajú z vopred veľmi ťažkých materiálov, ako sú betónová dlažba, prírodný kameň, betónový potier v bohatých domoch, žulová dlažba. Tieto veľmi ťažké povrchy vyžadujú veľmi dôkladnú prípravu podkladu, starostlivé zhutnenie piesku, použitie drahého štrku, drte, nemenej drahej cementovej zmesi. A to všetko preto, aby sa ťažký materiál pod svojou vlastnou váhou časom neprepadával do zeme. Na čo všetky tieto trápenia, keď stačí ťažký materiál nahradiť relatívne ľahkým? Alebo sa mýlim. Po porade s manželkou som sa pustil do návrhu dekoratívneho povrchu. Na okrajoch nech je niečo ako kocková dlažba a v strede imitácia prírodného kameňa. Značenie prenášam na okraje, pretože pod vrstvou malty čiary nebudú viditeľné. Extrudovaný polystyren Penoplex sa už dlho používa v cestnom staviteľstve. Používa sa dokonca aj pri výstavbe vzletových a pristávacích dráh. Materiál je ekologický, biologicky odolný, efektívny a jeho životnosť je viac ako 50 rokov. Penoplex znižuje hĺbku sezónneho premrzania. Zabraňuje deformáciám spôsobeným silami mrazového zdvíhania. Keďže Penoplex má prakticky nulovú nasiakavosť, domnievam sa, že môže slúžiť aj ako hydroizolácia. Toto sme si názorne overili, keď sme postavili náš minibazén. V
Vtedy som hydroizoláciou natrel len spoje, pretože z vlastnej skúsenosti viem, že lepidlo a pena môžu prepúšťať vodu. Na pripravených častiach chodníka máme základnú vystúženú vrstvu, na ktorú teraz môžeme naniesť veľké množstvo finálnych povrchových úprav. Na nanesenie nášho variantu povrchovej úpravy použijem najlacnejšie lepidlo na dlaždice. Nanesené lepidlo na dlaždice jednoducho ho stierkou uhladzujem, nepravidelne. Je naozaj pohodlné, že časť prác sa dá vykonávať na úrovni pása na stole? Na povrch, ktorý začína tuhnúť, na základe značky na koncoch si predbežne rozkresľujem vzor dlažby. Aby som sa viac ponoril do tvorivého procesu, na ďalšiu prácu sa presúvam do záhrady. Je veľmi pohodlné, že polohu povrchu budúceho chodníka je možné ľahko zmeniť z horizontálnej na vertikálnu. Ani ja neviem, ako by som nakreslil takýto vzor, keby dlaždicové lepidlo z improvizovaných škár zostávalo na povrchu a nepadalo dole ťahané gravitáciou našej planéty. Metóda má samé výhody. Naše stavby z extrudovaného polystyrénu už niekoľko rokov potvrdzujú, že to nie je len vynikajúca tepelná a hydroizolácia, ale aj konštrukčný materiál. Spevnený z oboch strán sklenou sieťkou a zmesou sa mení na skutočný pevný kompozit. A to taký, ktorý si môže vyrobiť každý domáci majster alebo záhradkár z bežne dostupných materiálov. Podľa vedy sa pod správny chodník alebo odkvapový chodník má ukladať extrudovaný polystyrén. Tam jednoducho leží a zabraňuje premrzaniu a mrazovému zdvíhaniu pôdy. V takomto spôsobe použitia, aký používam ja, nebude Penoplex len ležať, ale bude aj priamo niesť záťaž. Počasie je horúce, ale s dosť silným vetrom. Jeden z takýchto nárazov vetra zhodil tento polotovar. A s plnou silou narazilo betónovú dlaždicu, ktorá ležala na podlahe. Na sotva zatvrdnutej dekoratívnej ploche z dlaždicového lepidla zostali len nepatrné stopy, ktoré som okamžite opravil. Pevnosť a opraviteľnosť sú na vysokej úrovni. Presúvam to na miesto, kam južný vietor nemá prístup. Aj v tuhých mrazoch už nemusím prerušovať práce na úprave okolia. Stačí presunúť tvorbu do teplej miestnosti. V zime sa dá pracovať napríklad v garáži, keď si zakúrite v piecke. A obyvatelia mesta môžu dokonca pracovať na balkóne vo svojom byte. S príchodom jarného tepla môžete chodník spustiť výťahom, priviesť autom a rýchlo namontovať na chate. Chytil som sa čerstvého lepidla rukou. Nevadí, všetko sa dá veľmi ľahko opraviť a upraviť. Ak zúbkovanú stranu jerezového hladidla priložíte k povrchu pod uhlom asi 45 stupňov, zanechá rovnomerné a plné pásy lepidla. To znamená, že sa nanáša rovnaké množstvo lepidla a neskôr vytvorené škáry budú mať rovnakú hĺbku. Manželka sa už nie prvýkrát aktívne zapája do zdobenia našich stavieb. Ženy sa často venujú dosť zbytočným koničkom, napríklad maľovaniu na sklo alebo keramiku. Tento variant chodníkov umožňuje takéto koníčky premeniť na skutočný úžitok. Možno takéto chodníky dokážu nahradiť zbytočné detské omaľovánky niečím užitočným. Nesúďte nás prísne. Nie sme predsa profesionáli, ale obyčajní nadšenci, ktorí radi niečo postavia. Ale chcem poznamenať, že od projektu k projektu sa mi aspoň tvár imitácie prírodného kameňa darí stále lepšie a lepšie. Tentoraz som dospel k jednoduchému záveru, že v bodoch povrchu budúceho chodníka by sa mali spájať len 3 línie škár, a nie 4. Takto to vyzerá celkom v poriadku. Všetky ostré uhly zahladzujem. Škáry vyznačujem kúskom ohnutého drôtu. Kontrolujem sa, aby som náhodou, podvedome, nenakreslil niečo neslušné, inšpirované situáciou vo svete. Takáto domáca tvorivosť veľmi pomáha odpútať sa od všetkého. Aj bdelý nepriateľ môže z týchto čiar, ktoré vznikajú mojou mozgovou činnosťou, všetko o mne zistiť. Televíziu už dávno nepozerám, ale aj tak ma to rozhadzuje. Čím viac kreslím, tým viac chcem kresliť len to dobré. Myšlienky sa dostávajú do normálu. Polotovary sa začali vyrábať ako na bežiacom páse. Zvyčajne sú záhradné chodníky a trávnaté trávniky dvoma navzájom sa doplňajúcimi krajinárskymi krásami. Vďaka kúpeli z Penoplexu sme získali slušnú zásobu slnkom zohriatej vody. Počas suchých týždňov sa stalo oveľa pohodlnejšie polievať záhradu aj trávu. Slabý tlak v zavlažovacom systéme už viac neobmedzuje polievanie. Vďaka tomu naša tráva už dokonca pripomína trávnik. Aby to pripomínalo ešte viac, rozhodol som sa využiť nielen silu zavlažovania, ale aj silu skutočných hnojív. Minerálne hnojivo Fertika Trávnik Jeseň je komplexné granulované hnojivo s predĺženým účinkom. Obsahuje všetky potrebné makro- a mikroelementy v optimálnom pomere. Okolo projektu Dom za $1000 je pod trávou skrytý odklapový chodník. Tráva rastie prvý rok. Treba ju prihnojiť. Zvýšený obsah fosforu a draslíka zabezpečuje dobré zakorenenie trávnych zmesí a podporuje tvorbu silného koreňového systému. Zabezpečuje dobré prezimovanie rastlín a celkovo dobrý stav trávnika.
Pri husi je centrálne miesto dvora, ktoré treba určite prihnojiť. A trávou zo záhrady už mnoho rokov mulčujeme naše úrodné, vysoké, teplé záhony. Nastal čas nielen brať, ale aj vrátiť trávniku dlh. V septembri sa ochladzuje a s príchodom jesenných dažďov nastáva optimálny čas na založenie nového alebo udržiavanie existujúceho trávnika. Potom treba trávnik poriadne poliať. Zároveň polievam aj trávu v kompostéri a Penoplex. A s príchodom októbra treba myslieť na prípravu existujúceho trávnika na zimu. Je ten správny čas na aplikáciu jesenných fosforovodraselných hnojív ako prídavného hnojenia. A takto sa dá vyprázdniť kúpací súd aj bez otvoru na dne. Opieram sa o naznačené tenké čiary, ale snažím sa kresliť dlažbu v rôznych veľkostiach. Po krátkej prestávke starodávny pohanský obrad pokračoval. Na nanesenie textúry kameňa na takmer 10-metrový chodník som spotreboval len 1,5 vreca lepidla na dlaždice. Môžete si dať naozaj záležať a povrchu dodať úplne neuveriteľný vzľad. Stuhnuté kamene najprv očistím špachtľou a potom kovovou kefou. Ja sa snažím používať čo najjednoduchší prístup, s minimum práce a maximálnym estetickým efektom. Manželka sa začína rozbiehať a prichádza tvorivému procesu na chuť. Na maľovanie sa používa najlacnejšia biela základná farba a asi 5 farebných pigmentov na dodanie kameňom rôznych farieb. Dokončujem nanášanie textúry na posledný prvok chodníka, ktorý prilieha ku kúpeli. Tento raz sme sa rozhodli chodník dotiahnuť práve k nej. Náš priestor pod prístrežkom začal pripomínať ateliér maliara s rozostávanými plátnami. Tu sú jednoduché materiály a náradie v podobe pár stavebných štetcov a hubiek na riad. Púšťam sa do vyznačovania chodníka. 2 segmenty sú už úplne hotové. Tu je rozpočet spotrebovaného materiálu na jeden prvok chodníka s dĺžkou 1,20 cm a šírkou 90 cm. 1,5 listu Penoplex Comfort s hrúbkou 3 cm, 3 štvorcové metre skotextilnej sieťky, 10 kg omietkovej zmesi, 4 kg lepidla na dlaždice, trošku farby a laku, pár gramov lepiacej peny. To je všetko. Prebieha tónovanie kameňov dlažby na čierno. Keď si to vynásobíte cenami materiálu vo vašom regióne, zistíte presnú vlastnú cenu. Šnúra je nenahraditeľná vec na určenie rovných línií. Na tomto mieste nedávno zrušili záhon ohraničený doskami kvôli vysokej úrode ostatných. Miesto zarastlo hociakou trávou. A nie je mi ľúto odstrániť úplne vrchnú vrstvu drnu. Manželka biely kameň. Jej rýchlosti by teraz mohli závidieť aj skutoční fasádnici. A to všetko preto, že ženské hobby sa podarilo nasmerovať správnym smerom. Myslím, že manželka by sa sotva pustila do maľovania vodorovne ležiaceho chodníka. V praxi skúšam ten najjednoduchší spôsob kladenia chodníkov, ktorý som doteraz mal len vo svojej hlave. Zdá sa, že všetko vychádza. Spomínam si, ako som udusával piesok, keď som robil chodník z ťažkého prírodného kameňa. A uvedomujem si, že pri novej cestičke by som túto operáciu veľmi rád vynechal. No čo, nie je to ako pracovná doska? Takéto prvky chodníka by mali slúžiť, aj keby mali len 2 oporné miesta. A keď budú len tak ležať na zemi, tak ešte viac. Jeden môj kamarát sa pokúsil z Penoplexu urobiť nosný nosník a ponáhľal sa nazvať sa priekopníkom. Nič mu nevyšlo, pretože nepochopil, že z tohto materiálu netreba robiť nosníky, ale rovno stropné dosky. S najväčšou pravdepodobnosťou sa jednoducho nedokázal vcítiť do tohto úžasného materiálu. XPS treba milovať, treba ním myslieť. A ja som všetko natrel z vrchu spoľahlivým, ale lacným, tónovaným antiseptickým akrylovým lakom na kameň. Treba tiež brať do úvahy, že takýto chodník si vôbec nevyžaduje žiadne náklady na prípravu podkladu a tie často môžu prevýšiť cenu samotného povrchu. Pri montáži takýchto chodníkov sa každý môže cítiť ako Arnold Schwarzenegger, získať rešpekt susedov a byť považovaný za silného ako železný árny. Keď uvidia, ako ľahko premiestňujete na pohľad betónové dosky. Dokonca aj nedobrý sused prestane otvorene prejavovať svoju nevraživosť. A dobrý sused sa poteší, že žije vedľa takého silného človeka. Prospech tejto metódy svedčia aj drevené chodníky, ktoré sa na Rusi nazývali mostky.
Najstaršie mostky na území Ruska sa nachádzajú vo Veľkom Novgorode. V našom prípade bolo ľahké. Ale vrtošivé drevo nahradené rovnako ľahkým a úplne nenáročným materiálom z hľadiska údržby. Určite mnohí chápu, aké dôležité je pre zavedenie lacných hospodárskych stavebných metód mať spoľahlivé vlastné vozidlo. V minulom videu na kanáli Piesni Jašu Kosiaka bola vykonaná oprava karosérie nášho 15-ročného Dodgea. Video sme natáčali 1,5 mesiaca. Snažil som sa názorne ukázať a podrobne porozprávať, koľko síl, prostriedkov a času bolo potrebných na to, aby sa hrdzavé auto dalo poriadne dokopy. Pre tých, ktorí to ešte nevideli, nechávam odkaz pod videom. Mimochodom, aj v americkom aute bola objavená pena. No vidíš, čo je tu? Áno, toto je ten najlepší materiál, spoľahlivý. Chápem, že to znie ako vtip, ale takéto chodníky sa dajú dokonca prenajímať na organizovanie napríklad vonkajších slávnostných podujatí. Super inovatívny chodník teraz čaká skúška časom. Preto dajte veľký palec hore. Prihláste sa na odber kanála Pesničky Jašu Kosiaka, sledujte ma na Zen, TikTok a Instagram. Všetky odkazy sú pod videom. Kliknite aj na zvonček a potom vás určite budem informovať. Áno, nech zavládne mier na celom svete. Ďakujem.